kombinačka. Pred začatím prác s vyvetrovacím strojom HT75 si skontrolujeme základné veci, ktoré budeme potrebovať. To je palivovú nádrž, či máme doplnené palivo. Paliva máme dosť, je tam namiešaný benzín v pomere 1:20. Ďalej dáme dole kryt reťaze. Skontrolujeme napnutie reťaze. Ide dobre. Ďalej skontrolujeme mazanie reťaze, náplň. Používame biologický olej. Určený na mazanie reťaze. Sem doplňame olej na reťaz. Ďalej použijeme ochrannú prilbu s krytmi uší a so štítom proti vniku pilín do očí.